kolegyne, kolegovia, milí študenti, milí priatelia, ktorí nám počas roka pomáhali, či to finančne alebo iným spôsobom. Dovoľte, aby som vás privítal v súkromnej strednej odbornej škole Edukoslanická osada Námestovo. Zároveň mi dovoľte, aby som medzi nami privítal toho hlavného garanta, inžiniera Karla Kánovského, riaditeľa súkromnej strednej odbornej školy Edukoslanická osada. Ďakujem. Stretávame sa tu posledný deň maturitných skúšok, ktoré sa konali v tomto roku od 16. do 20. mája 2011. V týchto dňoch študenti našich škôl prevádzali ukážky svojich zručností a v jednotlivých odboroch. Dovoľte, aby som medzi nami privítal niektorých členov komisí. Predsedničku školskej maturitnej komisie pre súkromnú strednú odbornú školu Edukoslanická osada a súkromnú strednú odbornú školu podnikania Slanická osada, inžinierku Andreju Pazuríkovú zo strednej odbornej školy Námestova. Predsedu predmetovej komisie pre odbor kuchár pána inžiniera Ľubora Pavlíka zo strednej odbornej školy z Martina. Zároveň vítam ďalších členov komisí, ktorí sa podielali na hodnotení pri jednotlivých ukážkach. Maturantom, ktorí ešte dnes musia preukázať, že sú pripravení na tú praktickú zložku maturitnej skúšky, prajem úspech, ale som viac menej presvedčený, že všetko veľmi dobre dopadne, pretože vidíme, že je to výborne pripravené. Všetkým maturantom prajem, aby aj o týždeň na teoretickej časti maturít boli úspešní, aby skutočne všetci splnili to, čo od nich očakávame my, učitelia, čo očakávajú rodičia a vlastne všetci tí, ktorí vás majú radi a proste chcú, aby ste sa mali v živote dobre. Chcel by som poďakovať tým študentom, ktorí boli dneska ocenení v rámci súťaže Grand Prix za prácu, za výsledky, za úspechy, pretože to, že ste zvíťazili, znamená, že ste viac pracovali. Ja dúfam, že to bude inšpiráciou aj pre ostatných študentov, že skutočne za úspechom musí byť aj nejaká práca. Myslím si, že ste odvedli kus veľmi dobrej roboty, mnohí z vás reprezentovali našu školu a veľmi úspešne, čo považujem za veľmi dôležité pre nás ako pre školu a myslím si, že je to dôležité aj pre vás. Držím prsty tým, ktorí ešte dneska pracujú, no a nám všetkým prajem, aby sme sa dobre cítili a snáď takto o rok opäť sa stretneme. Takže ďakujem pekne všetkým a prajem to, čo som povedal. No a teda, aby to všetko ozaj padlo na úrodnú pôdu, dovoľte, aby som teda pripil na zdravíčko, šťastíčko a na úspechy našich študentov a aj na všetkých. Takže na zdravie.